Nikde nič, oka sme čakali. Daj nám vodu, ticho. Nejde nám voda. Poď skúsiš tu. Nejde odtiaľ. Uvidíš, poď. Nejde voda. Nejde odtiaľ voda. Tam s tou koutíka. Nejde odtiaľ voda. Ale chápete, že nejde odtiaľ voda? Nejde. Ide? Ide. Idď nabrať. Odtiaľ nám nemá ísť voda, chápeš? Fakt nám odtiaľ nemá ísť voda. Naberaj. To má -7. To som zriedi, táto má -3. Daj tam chcem si aj citvoju. Či ty máš minerálku. A nehaj, veď to budeme aj z fľaše, nie? Nehaj nabrať do... A čo budeš z fľašek piť? Nie, veď... Čo budeš, ty iba s tým pohárom? No, vieš čo to spraviť? Chceš to pocítiť? Veď však vylejeme kýva, stačí, čo chceš. No ešte... Iba kýbel, ešte fľašu dorazíš, chápeš? Čo? A to, veď to, ktorou... Nejde voda, veď som vám hovorila. Haň, to je riťaká studená a špinavá, to je najväčšie močky. Poďte radšej do kúpelky. Lapaj ho. Už má vodu, že ide. Poď sem. Poďte sa vám na druhú vodu. Táto najväčšia močka. To je najväčšia močka.